Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás level v časti Opakuj dokiaľ a meno toho levelu je Zastav na červenú. Môžeme použiť 5 blokov, môžeme raz vystreliť. To nám stačí, ten výstrel zničí tento meteoroid. Takže keď máme zastaviť na červenú, tak môžeme to urobiť tak, že dokiaľ je farba rôzna od červenej, budeme letieť dopredu. Takže dokiaľ je farba rôzna od červenej. To znamená, tento príkaz leť vpred sa vykoná na tomto políčku, na tomto, na tomto, na tomto, ale v tomto prípade už bude farba červená, takže tento cyklus sa ukončí. Potom vystrelíme. To je ten jediný výstrel, ktorý môžeme použiť a už stačí doletieť iba do cieľa. Tam bude podmienka, pokiaľ farba nie je modrá. Pokiaľ nie je modrá, budeme letieť dopredu. Keď bude modrá, tak sa zastavíme. Môžeme program spustiť. Letíme dopredu, na červenej sme zastavili ako správny vodič. Bolo to Majte sa.